O tom, aký strach prežívali Slováci počas obdobia druhej svetovej vojny, sa dnes už otvorene hovorí. Venovaná tomu bola aj diskusia pri príležitosti prezentácie a krstu novej knihy o príbehoch vypálených obcí, ktorá sa uskutočnila ešte uplynulý štvrtok v Podtatranskej knižnici v Poprade. Výpovede ľudí, ktorí prežili vraždenie hrôzy a ktorí o týchto hrôzach mohli zanechať svedectvo novej generácii. História v publikácii, ktorá poukazuje na krutosti 222 obcí postihnutých represáliami, ktoré sa v priebehu druhej svetovej vojny udiali. O tomto všetkom sa diskutovalo v Podtatranskej knižnici v Poprade. Napríklad, čo som hovoril, že 31. augusta prišli Nemci smerom od Kežmarku do Soboty, a mali príkaz dostať sa do Popradu, ale vtedy platil rozkaz obrany Popradu, nepustiť Nemcov do Popradu. A ja som o týchto veciach premýšľal, tak som, ja mám príbeh o jednom európskom špionovi, ktorý padol v Rárovnici 2. septembra pri bojoch, keď už Nemci išli smerom na Wehrmacht. Dnešná generácia si toto neuvedomuje, nepozná to, no a niekedy ani nechce poznať. A práve táto kniha Nikdy viac poskytuje množstvo konkrétnych situácií z celého Slovenska a ľudia kdekoľvek môžu nájsť, čo sa dialo cez vojnu, aké to bolo strašné a naozaj nech sa to nikdy neopakuje. V ranných hodinách 19. novembra 1944 zišlo z okolitých lesov vyše 200 nemeckých vojakov. Bol to začiatok krvavej nedele v Tokajíku. Okrem týchto obcí a osad, ktoré sa v tejto publikácii nachádzajú, sú doplnené aj vypalené hrady, zámky, kaštiele, vysokohorské a turistické chaty a rómske osady. Publikácia zahŕňa obdobie celej druhej svetovej vojny. Gro je však venované práve udalostiam Slovenského národného povstania, toho, čo sa dialo po povstaní. To sú desiatky vypálených obcí, to sú tisíce ľudí, ktorí položili život a to sú ďalšie 10 000 rodinných príslušníkov, ktoré trpeli a na toto zabúdame. Preto chceme, aby sa to už nikdy neopakovalo. Najdôležitejšie pre mňa je to, že do tejto publikácie sa dostali aj tie obce a osady, ktoré boli doteraz v podstate v tieni tých známych obcí, ako boli Ostri, Grúň, Kľak, Tokajík, Baláže a podobné obce, o ktorých sme sa v podstate celý život aj učili. A dostali sa tam také obce, o ktorých sme doteraz ani nepočuli. Odkaz pre všetkých sa nachádza už v samotnom názve knihy. Nikdy viac, aby sa tieto udalosti už nikdy viac neopakovali, nielen na Slovensku, ale na celom svete. Ja by som chcel teda mladšej generácii povedať, že by sme mali v rámci histórii nikdy viac nedopustiť a nezabudnúť na to, čo museli prežiť naše mamky, otcovia, dedovia, pradedovia. A teda, aby sme spomínali a nedopustili, aby sme ich životy v našej histórii nezabudli pripomínať a nedopustiť, aby sa to opakovalo, to, čo v tejto knihe sa píše. Onedlho sa v autorových pripravovaných dvoch publikáciách budeme môcť dočítať o vojnových udalostiach, ktoré zastihli Podtatranskú obec Štrba a ďalších udalostiach, ktoré budú opisovať všeobecné udalosti od začiatku povstania až po oslobodenie.